koníky Pio a Elis verím, že postupujú ďalej. Časový limit zatiaľ majú zhruba 20 sekúnd a už sú na lete 40 metrov. A v tejto potrestaní vítame tretieho postupu, druhého postupu, druhého do druhého kola. Ja do nebu, zatiaľ to ide hladko, ale ako ináč to môžeš posvetlariť ako hladko a bežávať. A poprosím tých, ktorí tu nemajú čo robiť, nech idú ďalej od trate. Hej, hopre, Ujo, kamarát, 6 metrový, trošku dozadu. Aj vítam, hej. Pešáku v tej Nikine. Ďalšieho pretekára Jano Nebus, Lacko Ďurica. Stojte, stojte, dobra byste. Čo je? Tam už počkaj! No Jano Nebus nevedel, že koník bude. Ať. Predtým Slovenská republika, dohromady. Jednoslavičné. Wow. Koníky musíme zladiť, ale nebo koníky Pejo a Eri. Najťažšie ich zladiť a keď už budú zladené, oni už budú pokračovať. Prekvapenie, Erik je nový na kurvanskom nebi. Pozor na prešavlacko. Čas ešte máte 110 sekúnd. Pozor. Diváci, tam poďme, zaplieskajte, pozbúďte. Jano nie je zvyknutý končiť takto skoro. Pripomínam minulý týždeň, ktorý sa skončil na peknom treťom mieste. Zatiaľ má umiestnenie 8, uvidíme, ako to dopadne ostatní pretekári. Anička nevidím na časomieru. Anička zimná. No, nie je to jednoduché. Raz hore, raz dolu. Ešte máme 20 sekúnd. Jano musí. No! 15 sekúnd. Poď, poď ešte, Janko, aspoň na desiatku. Poďakujme mu za jeho skvelé vystúpenie na jubilejnom ročníku, ktorého si ho pravidelne zúčastňuje. Pri tom poslednom ročníku v roku 2019 na Kristovo Kastierce Zrovstavu, lebo na budúčikom si nestihol o počku, ale sme radi, že tu bol aj dnes. Jano Nebus a Lacko Ďurica, zatieskajte chlapcov. Ďakujem pekne a na štartu zimu.